Profesor Jan Vilček prispel k rozšíreniu vedomosti v oblasti základnej imunológie a virológie. What he did changed the lives of hundreds of thousands of people. He's done so many great things in science and with TNF, TSG6. I feel like a great contributor to something that he's already been working on for so many years, so it's a privilege. On sa 100% koncentroval na svoju prácu. Jeho život bol v laboratóriu. To, prečo som si zvolil vedu ako svoju kariéru, bolo to vzrušenie z toho, že keď urobím aj nejaký veľmi jednoduchý pokus, možno budem jediný človek vo svete, ktorý spoznám, ako nejaký malý proces funguje. Ale je to ako detektívka, kde neviete koniec tej príhody, až kým nedôjdete na poslednú stránku. Uznávaná kapacita Spojených štátov v oblasti mikrobiologického a imunologického výskumu a výrazný podporovateľ vedy. Vďaka práci profesora Vilčeka je omnoho ľahší boj proti artritíde a ďalším chronickým zápalovým ochoreniam, keďže spolupracoval na vývoji prelomového lieku práve na toto ochorenie. Nie je to tajomstvo, že som sa narodil v roku 1933 a to bol historický rok, lebo vtedy prišiel Hitler k moci v Nemecku. Pre moju rodinu to samozrejme neboli tie najlepšie časy, pretože sme židovského pôvodu. Moja mama bola očná lekárka a keďže aj počas vojny potrebovali lekárov, tak jej dovolili pracovať v Prievidzi. A v Prievidzi nás v lete 1944 zastihlo povstanie. A keď povstanie bolo potlačené, tak sme si museli nájsť úkryt a mali sme šťastie, že sme našli jednu fantastickú rodinu v Nitrianskom Rudne, manželov Javorčekových, ktorí nás skrývali od septembra 1944 až do konca vojny. A to robili s nasadením vlastného života. Tomáš a Mária Javorčekovi už nie sú medzi nami, ale som hrozne rád, že asi 20 členov ich rodiny tu je dnes s nami. A sú to skutočne oni, ktorí by mali dostať vyznamenanie ako vyslanci dobrej vôle, a nie ich. Československo bola malá zem a tak som si myslel, že asi som dosiahol vedecky toľko, ako som tam za vtedajšie okolnosti mohol dosiahnuť. A okrem toho nemali sme nejak veľmi v láske socialistický systém a mysleli sme si, že naše možnosti a náš život by mal byť lepší na západe. Veľmi dobre si pamätáme, sme prileteli 4. februára a to bol krásny, zimný, slnečný deň a išli sme autom z letiska do Manhattana. Videli sme manhattanské mrakodrapy so zapadajúcim slnkom. Tie pocity boli iste intenzívne. Tým, že sme pracovali v novej krajine, tak sme museli pracovať snáď viacej ako ľudia, ktorí sa tu narodili a všetko bolo pre nich normálne. Samozrejme, raz jeden nejak mal pochybnosti o sebe, potom druhý mal pochybnosti o sebe, ale vždy, keď jeden bol dolu, tak ten druhý sa snažil pomôcť a to je veľmi dôležité
v manželstve. Vždy sme si povedali, že chceme žiť v prítomnosti a nie v minulosti. Stretli sme iných emigrantov, ktorí stále porovnávali ich minulý život so súčasným životom, alebo stále porovnávali Ameriku s Európou. A to sme si povedali, že to nie je zdravé. Hlavne z toho dôvodu, aby sme tu uspeli a tiež, aby sme sa tu cítili ako doma. A myslím, že to sa nám v podstate podarilo. Reumatológia v povojnovom období má 3 veľké míľniky, čo sa týka terapie. Prvý míľnik bolo objavenie glukokortikoidov a ich zavedenie do liečby. Druhý míľnik bolo zavedenie metotrexátu. Tretí míľnik je biologická terapia. Otcom tejto biologickej terapie je profesor Jan Wilczek. Objavil vlastne funkciu a popísal funkciu tých škodných faktorov, ktoré voláme prozápalové cytokiny. Bez tohto teoretického vstupu by nebolo možné vytvoriť protilátku. Blokáda TNF bol úplne nový prístup k liečeniu ochorenia. Samozrejme sa nedalo predpovedať, aké to bude účinné. Jano bol veľmi skeptický a mal obavy, že ak budú veľmi zlé následky brania tejto medikácii, tak to bude katastrofa. Prvé schválenie bolo až v roku 1998, kým tie predbežné klinické testy boli dokončené v roku 91 alebo 92. Before the invention of Remicade, individuals were put on very toxic chemotherapeutic agents. And here you had a drug that was much less toxic, that had a much more significant therapeutic effect. Čo mi dáva najväčšie zadosťučinenie, keď hovorím s ľuďmi, ktorým ten liek pomohol. So he said to me, what would be your highest priority and what is the most valuable thing we could do? And his recent gifts, actually, one is to help us purchase a student dormitory. And that was very important to attract students to NYU Langone Medical Center. And the second gift I think he wants to do for scholarships for students. And he's also given money to support science and things like that. So his generous spirit underlies a real understanding of what's important in academic medicine. Na druhý svet si to zo sebou vziať nemôžeme a naraz sme sa ocitli v situácii, kde sme mali celkom neočakávane viacej prostriedkov, peňazí, ako sme mohli minúť. Tak sme uvažovali, ako by sme to najlepšie využili. The Wilczek Foundation tries to turn the national spotlight onto the positive contributions that immigrants make in enriching American culture. I think that Jan and Maritza have a romantic vision of America. Being immigrants, they appreciate the opportunities of America more than the average American, who may be several generations removed from that ancestor who emigrated, who left a rough situation seeking a better life in the U.S. And that's why they've elected to establish a foundation that helps immigrants. Každý rok dávame ceny. Dávame jednu cenu veľmi prominentnému vedcovi a
jednu cenu veľmi prominentnému umelcovi, ale obe tieto ceny sú pre ľudí, ktorí sa narodili mimo Spojených štátov, prišli sem a tu urobili skutočne dôležitý prínos pre spoločnosť. Je to ohromné šťastie, že v tejto fáze života máme niečo veľmi dôležité. Pretože nie je nič horšieho, keď zrazu človek vypadne z aktívneho pracovného prostredia a teraz deň sa stane veľmi dlhý. U nás je to proste naopak, že dni sa stali veľmi krátke. They're the most energetic people I know. They have so many interests, and they're so active culturally here in New York. They're on boards, they're on committees, and there is zero free time in their calendars. These people are tireless. Viete, štúdium nejakého problému nikdy vlastne nie je celkom dokončené, lebo každý nový poznatok otvára nejaké nové otázky a vždy treba ešte doplniť naše vedomosti a naše znalosti. Povedal som si, že v živote sa musím sústrediť na to, aby som v práci dosiahol maximálny úspech a povedal by som, že 90% mojich aktivít som venoval tejto stránke života. A potom zostalo 10% na príjemné zážitky, kultúrne dovolenky, cestovanie a iné veci, ktoré človek normálne užíva v živote.